Varení ma vždy dokáže najviac prekvapiť, keď niekto po celkom pestrom stolovaní odo mňa pýta paradoxne recept práve na jedlo, ktoré mi zo všetkých pripravených chodov prišlo ako to najobyčajnejšie. Ale práve v tom je čaro kombinovania a testovania, takže preto vám dnes pripravím zemiakovú panvicu s jarnými cibuľkami. V podstate je to vylepšená a trochu výraznejšia príloha, ale pokiaľ vyhľadávate ľahké večere alebo skôr pochuťky, táto panvica vám bohato bude stačiť. Opečené mladé zemiaky sú už aj vizuálne stavka na istotu. Keď k nim pridáte aj pikantnejšie horčicové jarné cibuľky, prikoreníte a celé to prevoniate citrónovou kôrou, máte na tanieri celkom nový zážitok. Tu je recept. Mladé zemiaky použijeme aj so šupkou, preto ich najskôr dôkladne umyjeme, odstraníme akékoľvek nečistoty a každý kúsok očistíme kefou. Potom zemiaky na 8 minút vložíme do hrnca s vriacou vodou, stačí ich len predvariť, teda nie uvariť do mäka. Scedíme, osušíme a necháme čiastočne vychladnúť. Potom každý zemiak prekrojíme na polovice, pri oválnejších tvaroch rešte skôr pozdĺžne, aby sa prepiekli súčasne s menšími kúskami. V panvici rozohrejeme ghee maslo, na ktoré rezom nadol poukladáme všetky zemiaky. Krúživým pohybom v úvode zabránite tomu, aby sa zemiaky zo spodu prichytávali. Prikryjeme pokrievkou a na strednom plameni pečieme 10 až 12 minút, kým zemiaky zo spodu získajú zlatistú až hnedú opečenú kôrku. Potom každý kúsok otočíme rezom nahor, panvicu opäť uzavrieme pokrievkou a pečieme ďalších 10 až 12 minút. Medzi tým nahrubo pokrájame cibuľky, najvrchnejšiu časť mňate posekáme najemno a odložíme na záverečnú posýpku. Väčšie kúsky cibuliek v mise spojíme so zálievkou, ktorú pripravíme zmiešaním lyžice olivového oleja a dižonskej horčice. Nakoniec pridáme aj lyžicu čerstvo postrúhané citrónovej kôry a všetko zmiešame s pokrájanými cibuľkami. Ak použijete väčšie zemiaky, ktoré vyžadujú dlhšie opekanie, priebežne ich viackrát otočte. Potom v strede panvice vytvoríme priestor, na ktorom samostatne opečieme a pritlačíme horčicové cibuľky. Vďaka tomu zmäknú, nárazovo sa opečú spolu s horčicou a po 2 až 3 minútach všetko ochutíme mletým čiernym korením a hrubou soľou. Nakoniec opatrne zmiešame aj cibuľky so zemiakmi, ktoré tak čiastočne získajú chuť samotnej zálievky. Napokon každú porciu doplníme najemno posekanou cibuľkovou vňaťou. Pokiaľ panvicu servírujete ako ľahký hlavný chod, pridajte aj pohár kefíru, kozieho mlieka, porciu tvarohu alebo obľúbený syr. Verím, že s touto úpravou zemiakov budete nielen spokojní, ale že zožnete úspech, keď budete chcieť pre svojich hostí pripraviť trochu netradičné zemiakové prekvapenie. Pokiaľ potrebujete väčšie množstvo, upečte ich na plechu a cibuľky aj tam pridajte až v závere, ale zakrytým opekaním pod pokrievkou na panvici dosiahnete vďaka teplote a páre intenzívnejší výsledok a zemiaky zároveň nebudú vysušené. Surovín potrebujete len zopár, všetky máte spísané v dávke pre 2 osoby spolu s receptom dole pod videom. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj ďalším videoreceptom.